Martin Bodák po štvrťfinálovom zápase so Žilinou, tak body, to tradičné zhodnotenie zápasu. Tak myslím si, že dneska to bol vyrovnaný hokej, dali sme prvý gól, boli sme na koni. Sice sme mali dosť tých presiloviek, musíme sa v tom zlepšiť a mať lepšie to prevedenie a niečo z toho využiť. Oni tiež dali ten gól jeden z presilovky a inak to si myslím, že bol dosť vyrovnaný zápas. Bol to dosť vyrovnaný zápas. Čo zlepšiť v tých presilovkách ešte? Poviem, nevyšlo nám to? Neviem, tak musíme si viac pomáhať a viac byť tam jeden pre druhého a myslím si, že musíme sa o tom porozprávať po zápase vlastne zajtra a niečo tam zmeniť a trochu to vylepšiť. Ako si videl ten tvoj gól? Tak ja som viac menej vyhol mi to tam, on hodil z dola hore a ja som len tak jedným očkom sa pozrel na bránu a videl som, že tam ide, tak som sa snažil len hodiť na bránu a ten puk nejak ako sa viac menej postavil ešte tak hore dole a padol dnu. Máš nejaký odkaz pre našich fanúšikov? Tak boli ste skvelí, fakt, veľmi nás to posúva ďalej a sme rádi, že chodíte v takomto počte. Ďakujem pekne. Ďakujem.